V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Mesto Žiar nad Hronom, Mestské kultúrne centrum a občianske združenie Strážni anjeli vás pozývajú na obľúbenú súťaž o najžiarského chlpáča, ktorý sa uskutoční 1. júla o 10. hodine v parku Štefana Mojzesa. Akcie sa zúčastní aj patron útulku Robert Mikla a účasť prislúbila aj Slovenská aliancia ochrancov zvierat. Registrácia vašich miláčikov je v pokladni Mestského kultúrneho centra a v knižnici Michala Chrásteka. Prihlášky nájdete aj na stránke Mestského kultúrneho centra a útulku Žiar nad Hronom. Registrácia na mieste začína o 9. hodine. Technické služby Žiar nad Hronom akciová spoločnosť oznámujú, že otváracie hodiny zberného dvora na ulici Slovenského národného povstania 131 budú upravené z dôvodu konania sa cyklistických pretekov nasledovne. Vo štvrtok 22. júna od 8. do 14. hodiny, v piatok 23. júna od 8. do 14. hodiny, sobota 24. júna bude zatvorené. V prípade akýchkoľvek otázok sa môžete obrátiť telefonicky na odbor odpadového hospodárstva Mestského úradu na telefónnom čísle 678-7124. Organizátori oslav Medzinárodného dňa jogy v Žiari nad Hronom vás pozývajú na jogové cvičenie, ktoré sa bude konať v rámci aktivít 3. Medzinárodného dňa jogy v nedeľu 25. júna v čase od 10. do 13. hodiny. Podujatie sa uskutoční v areáli Pohronského osvetového strediska v Žiari nad Hronom. Vstup je voľný. Cvičenie budú viesť cvičitelia jogy Iveta Píšová a Peter Vinárčík. Bližšie informácie nájdete aj na stránke klubu rtvs.mk Žiar nad Hronom.